Fotografie našich hostí z predchádzajúceho kola môžem pokojne odložiť preč, pretože tajného hostia vy všetci veľmi dobre poznáte. Štyria ho neuvidia, verím, že to meno uhádnu. Toto je náš tajný host. Tak tlieskali viac ženy, lebo som tlieskala len ja. Je taký tajný! Ešte je... Nechaj tak už. Nechaj tak. Dobre, dobre.